Vážení televízni diváci, príjemný dobrý deň. Vítajte opäť v televízii Spartak pri relácii z kabíny. Tentokrát s našimi hostiami Ivanom Rabcom, asistentom trénera. Vítaj, Ivan. Ahoj. A takisto aj s hráčom Spartaka Trnava Emírom Halilovičom. Vítaj aj ty u nás štúdiu. Páni, možno na úvod taká odľahčujúca otázka. Tie hektické dni sú za nami. Európska liga, Fortuna liga. Ako ste to prežívali? Možno ty, Ivan, prvý. Tak ja si myslím, že prežívali sme to intenzívne všetci, tak jak hráči, tréneri a myslím si, že aj obecenstvo. Ja poviem len toľko, že možno ešte by sme to radi prežívali, bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Emír, ako vnímala kabína to, že sa hrávalo štvrtok, nedeľa a ten program bol nahustený? No tak určite, bolo to ťažké, ale všetci hráči majú rád, keď sa stále hrajú zápasy, takže lepšie hrať zápas, než trénovať. A teraz už môžeme hrať raz za týždeň, takže musíme prepnúť na to. Mnohí odborníci hovoria, že to, že sa hrá štvrtok, nedeľa, možno v našich podmienkach, že to je náročné pre hráčov. Ty si teda už niečo teraz načrtol, že ste radi, keď sa radšej hráva. Takže je to tak, že radšej tie zápasy ako tie tréningy? Tak určite lepšie hrať zápasy, ale my máme, neviem koľko, 23 hráčov do pola, takže tréner tam to aj strídal, takže nebolo ani nič znať. Málo kto hral obe zápasy, takže to nejak na tú záťaž nebolo veľké. Ivan, keď by sme sa mohli tak poobliadnúť za tú Európskou ligou, sme tiež hovorili, že je to za nami, tak v globále možno také zhodnotenie, prvý zápas, tá Malta, druhý zápas, možno už ťažší súper, určite Širák a o Austrii Vieden asi nebudeme hovoriť, že akú má kvalitu, aké podmienky, aký rozpočet úplne niekde inde, možno ako Spartak Trnava. Takže keď by sme to tak zhodnotili? Tak ja si myslím, že tak, jak tie zápasy gradovali, čo sa týka kvality, tak ja si myslím, že gradovali aj naše výkony. Na tej Malte, tam sme sa rozbiehali, tam sme sa nejako ešte spoznávali, nemali sme nejakú dlhú prípravu za sebou. Potom ten druhý zápas, už znova v tom Arménsku, ťažké klimatické podmienky, už lepší súper, takže tiež už to bolo z našej strany lepšie. A myslím si, že veľmi dva dobré kvalitné zápasy sme odohrali s tou Austriou, kvalitný súper. Myslím si, že nemáme sa za čo hanbiť, aj keď sme nešli ďalej. Ja si myslím, že postupilo šťastnejšie mužstvo. Z pohľadu možno fanúšika, diváka sa zdalo, že tá kvalita sa stupňuje v tých jednotlivých zápasoch. Malta, Širák už lepšie, potom Austria, Vídeň samozrejme najlepšie. Aj vy ste to takto vnímali ako tréneri? Určite sme to tak vnímali, lebo tá sila toho kolektívu rastie aj silou toho súpera. Do niektorých zápasov, do tých prvých sme išli skôr my ako favoriti a ja si myslím, že do toho posledného zápasu sme neišli že v nejakej porazenickej nálade, ale vedeli sme, že tá Austria má svoju kvalitu, tak sme sa na ňu pripravovali. A počas Emír tej Európskej ligy a Fortuna ligy tréneri rotovali tú zostavu, častokrát ju menili, vo štvrtok iná, v nedeľu potom iná. Asi aj pre vás to bolo trošku také, že ste si viac oddychli? Tak určite bolo to lepšie pre tí, čo sú hrali štvrtok, keď si môže oddychnúť 2-3 dny, než keby musel zase hrať zápas, ale teraz po Austrii so Žilinou hrali sme skoro stejná tá zostava, ako z Austrii, takže v pohode sme to vydržali, takže myslím, že sme aj dobre fyzicky pripravení na tú sezónu. Poďme sa ešte pristaviť pri tom poslednom zápase Európskej ligy, Austria Vieden. Náročný, ťažký súper, takisto sme spomínali. Čo možno chýbalo k tomu, okrem toho, že tie penalty bola taká lotéria, samozrejme, ty si hovoril, že šťastnejšie postúpil, s tým môžeme len súhlasiť, ale možno čo v tom zápase chýbalo trošku, že by sme ho lepšie zvládli a že by sme sa tešili z toho play-off? No ja si myslím, že rozhodne efektivita. To bola asi najväčšia slabina v tom poslednom zápase. Mali sme, si myslím, tri obrovské šance. Pokiaľ jednu len, keby sme premenili, či to bolo v prvej minúte Tambe, čo mal samostatný nájazd na brankára. Potom Ivan Šranc po Emirovej príhrávke hneď na začiatku druhého polčasu a Miky, čo mal ten nájazd v predĺžení.
určite by sa ten zápas ináč vyvíjal, ale ja dovolím si tvrdiť, že by sme išli ďalej my. Možno trošku aj sporná situácia, faul v predĺžení na Bela v 16. Aj ste to pozerali ten moment? Zdalo sa aj vám, že to bol faul? Tak ono už potom zápase, jasne, pozerali sme sa na to, ale to, čo už rozhodca odpíska alebo neodpíska, to je vyslovene jeho záležitosť. Nejako sme sa k tomu nevracali už potom. V Austrii vo Viedni fantastických 90 minút hrozili sme breakami. Možno v tom domácom zápase jeden polčas lepšie, druhý horšie. Čím si to možno vysvetliť? Nejakou únavou, alebo možno aj tým, že predsa u super nás mal viac prečítaných? Tak jednak super nás mohol mať lepšie prečítaných, ale mali sme ich prečítaných aj my. Možno, ja neviem, troška rešpekt pred tým súperom. Mali sme niečo nahraté, ale my sme nechceli ísť tým, že by sme hrali na nejakú remízu. My sme chceli ísť do toho zápasu s tým, aby sme ten zápas vyhrali. Bohužiaľ sa to nepodarilo. Delilo nás strašne málo, nejaké 2-2,5 minúty od toho, aby sme išli ďalej. No taký to je futbal. V podstate ten zápas 90 minút rozdelený, chvíľku jedný, chvíľku druhý lepšie. Také isté predĺženie, to prvé vyšlo lepšie Austrii. A možno niektorí čakali, že už odpadneme v tej druhej časti predĺženia. Naopak tam sme my ťahali teda ten zápas. Tak ja si myslím, že hráči sú dobre pripravení, čo sa týka kondične. Ukázali to v tom predĺžení a ja si myslím, že to ukázali aj teraz v tom zápase náročnom proti tej Žiline. Tak, jak im Emir pred chvíľou hovoril, že dokázali s tou Žilinou hrať a ja si myslím, že čo sa týka kondičnej stránky, ale aj celkového herného prejavu, druhý polčas sme ich dokonca prehrali. V tom predĺžení krátka prestávka, len výmena strán. Aj ste si tam stihli niečo povedať, že už to dohrajme a poďme na tie penalty, alebo skúsiť ešte rozhodnúť? Tak určite išli sme s tým, že skúsme to rozhodnúť, ale tam je už ťažké niečo hráčom do nejakej taktiky. Isté je to skôr o tom, že tie vnútorné sily, aby oni ešte do toho dali, aby sa zmobilizovali. Skrátka, išli sme s tým do toho, aby sme ich čo najviac mobilizovali ešte do posledného predĺženia. Emir, prvý zápas vo Viedni veľmi dobrý celý, ten druhý už sme tiež hovorili, taký polčas jedný, druhý polčas druhý. Možno z toho pohľadu hráča, že ako to vnímate, že... Tak možno sme mohli rozhodnúť aj v tom prvom zápase, keby sme tam dali z nejakého toho breaku druhý gól, ale ten druhý zápas doma, čo keď bylo tam aj, mieli sme šanci, ale potom človek, keď si zamyslí, tak ja som 88 minúty mohol odkopnúť loptu a možno by rozhodci už pískal konec, ale už keď si ide na tie penalty, to je taková, kto má viac šťastia. My sme bohužiaľ nemieli. Miro Karhan na tlačovej konferencii po tom zápase poďakoval vlastne všetkým vrátane hráčov, že odviedli maximum, ale že už je teraz čas tvrdo pracovať ďalej v lige, aby aj budúci rok prípadne sme okúsili nejakú európsku súťaž. Takže teraz už ste sa asi čisto zakúsili len do ligy, aj keď samozrejme tam čaká ešte domáci pohár. Tak určite po tom zápase, keď sme mali nejaké vyhodnotenie po tom zápase, tak sme hráčom poďakovali a povedali sme im, že teraz je priorita liga. Určite chceme hrať ešte aj na budúci rok tú ligu a čo najvyššie sa dostať, ale prvý zápas po tom pohári nám nevyšiel, ale ja si myslím, že je toto mužstvo je vývoja schopné a budeme určite napredovať dobre. Ako ťažké je namotivovať ten tým, keď prehrá, vypadne v Európskej lige po takom smolnom závere a v podstate o 3 dní hrá zápas v lige, povedzme o prvé miesto? Tak motivácia, myslím si, že robíme svoju robotu a o motivácii, určite musí tam byť nejaká motivácia, ale každý hráč sa musí sám vedieť motivovať. Určite tam nejaká motivácia je aj smerom od nás. Vieme, o čo hráme, hráme o veľa, hráme o tú Európsku ligu, takže musíme ísť do každého zápasu s tým, že aby sme ten zápas vyhrávali a toto je tá motivácia, tá výhra. Emir, po tom zápase sme boli všetci smutní, keď sa vypadlo s Austriou. Dokedy to trvá u hráča tento moment a kedy vlastne už ste prepli, že už v nedeľu ťažký zápas so Žilinou?
Tak určite toto, u mňa to trvá ešte do dneska, lebo sme byli tak blízko, ale človek to musí hodiť za hlavu a pokračovať dál. V nedeľu čakal Spartak žilinský tím. Keď by sme sa mohli pri tomto zápase pristaviť, v prvom zápase, ako keby ešte taká únava, ťažšie sa rozbiehali tí hráči, ako keby sme boli trošku neskôr pri jednotlivých situáciách ako Žilina. Druhý polčas fantastický a možno aj obrat by sa tam bol zrodil, keby rozhodca, treba povedať, trošku niečo aj zapískal, čo mal. Tak išli sme s tým do toho zápasu, že jednoznačne, jak som hovoril aj pred chvíľou, že ten zápas chceme vyhrať. Nemali sme dobrý vstup do toho zápasu, aj keď ja si myslím, že tých prvé 4-5 minút celkom dobre sme dostupovali k tým hráčom, ale bohužiaľ potom sme spravili troška taktickú chybu, kde sme nechali odcentrovať Mabuku, dostali sme prvý gól, v zápäti za 3-4 minúty ďalší gól, ktorý nás troška dal do kolien, ale ja si myslím, že chalani sa veľmi dobre s tým vysporiadali, hlavne v druhom polčase, kde sme si niečo cez polčas povedali a druhý polčas sme jednoznačne prehrali tú Žilinu. Ja si myslím jednu vec, pokiaľ by sme ten gól dali skorej, možno v nejakej 75. minúte, ten zápas by sme otočili nie do remízového konca, ale určite možno do víťazného konca. Emir, cítili ste ešte ten prvý polčas, povedzme, že tie nohy nefungovali tak, ako by mali, že boli ešte nejaké ťažké? No aj nohy nefungovali, asi aj hlava byla už niekde inde, ale aj minulú sezónu nám sa stávalo, že prvých 10-15 minút super nám spraví 2-3 tutovky a teraz sa to zase opakovalo, takže budeme musieť dávať pozor na tie začiatky. Mrzí aj to trošku, nechcem teraz nejako polemizovať o výkone rozhodcov, oni sú tam, rozhodujú o tom, ale predsa len keď sme si s odstupom času pozreli v prvom polčase jasná ruka Vavra, v druhom polčase Mikovi zrazený lakťom Pavra, možno ešte ďalšia ruka, nehovoriac o druhom gole Žilinčanov z offsidovej situácie. Napriek tomu, keby sme len trošku sa mali toho dotknúť, predsa 6 rozhodcov a takéto chyby. Tak ja ako tréner nikdy som nemal rád, keď boli tieto otázky, aby som hodnotil výkon rozhodcu. Rozhodca je pán na ihrisku, no, tak ja neviem, ja sa k tomuto nechcem nejako, ťažko sa mi k tomuto vyjadruje. Emir, možno z pohľadu vás hráčov, nejde vás doslovne šlak trafiť, že takéto situácie zostanú neodpískané? Tak je to také smutné, lebo tuto skoro každý zápas nejaký rozhodca spraví nejakú obrovskú chybu. Čo si myslím, že už niekto musí dávať pozor na to, lebo nemôže si každý zápas stávať, že rozhodci spraví chybu. I když my hráči toto nemôžeme kecať, ale niekto musí dať pozor na to. Nechajme túto tému už za nami, jednoducho ten stav už neotočíme, keď budeme o tom hovoriť. Venujme sa tomu, čo nás čaká. Najbližšie Slovnaft Cup, pocestujeme na ihrisko TJ Stráža, to je treťoligový klub zo stredoregiónu. Máme ho už trošku zmapovaného, prípadne, či zase sa bude nejako tá zostáva rotovať, alebo trošku to ostane v utajení? Tak určite super, máme zmapovaného, je to mužstvo, ktoré každý rok postupovalo smerom hore, teraz hrajú tretiu ligu, majú tam nejakých šikovných hráčov z Česka, takisto tam majú nejakých hráčov zo Žiliny, takže myslím si, že kvalitné mužstvo tretioligové. Určite pôjdeme s nejakými zmenami, necháme niektorých hráčov, ktorí sú moc vyťažení, odpočívať a naopak dáme priestor tým, ktorí dostávali menej priestor. Emir, je to síce len druhé kolo Slovnaft Cupu, možno relatívne slabší súper v odzovkách, ale zrejme ani takýto zápas sa nedá nejako podceniť a určite myslíte aj na to, že aj cez pohár vedie cesta po prípade do nejakej európskej ligy? Čak určite dneska žiadne mužstvo nemôžeš podceniť, či hrajú druhú lígu, tretiu alebo štvrtú, to je jedno. Ale jak si hovoril, že do tej Európy sa dá cez ten pohár a nebolo by to špatné vyhrať ten pohár. Toto by mala byť teda taká
povinnosť postúpiť ďalej. Potom v sobotu už teda v štandardnom nejakom čase, v sobotu odohráme zápas ďalší vo Fortuna Lige, zase v domácom prostredí Tatran Prešov, nováčik, tak trošku sa trápiaci v úvode sezóny, strieľajú, respektíve nestrelili ešte gól, myslím, majú jeden bod, ale nepríjemný super. Poznáme už z minulosti, že tzv. Ten prešovský betón. Tie výsledky určite nemajú dobré, ale čo sa týka herného prejavu, zatiaľ vo všetkých tých prvých zápasoch odohrali dobré zápasy a v tom poslednom zápase proti Senici, čo hrali doma, do 25. minúty si vypracovali tri veľké šance. Takže musíme si dávať pozor tak, jak na iné zápasy. Určite pôjdeme koncentrovaní do toho zápasu a určite pôjdeme s jasným cieľom, aby sme uhrali tie tri body, aby zostali tu. Vy ste v tomto tréneri a myslím, že hráči veľmi pozitívni. Samotný Miro Karha vždy povie a vyhlasuje, že do každého zápasu sa ide vyhrať. Ty si tiež teraz spomenul, takže určite tri body víťazstvo by potešili do tej tabulky. Určite, že by potešili. Ja si myslím, že v tomto momente a čo sa týka kvality obidvoch tímov, tak sú povinnosťou. Emir, zrejme sa nemusím ani pýtať, že aj hráči sú nadstavení pozitívne a určite na víťazstvo v sobotu? Tak určite my v sobotu beriem iba víťazstvo. To je pre nás povinnosť doma. Nechceme strácať body, ale tak musíme vyhrávať. No. Keď by sme možno ešte na záver, otázka na každého. Je začiatok sezóny, z pohára sme síce vonku, ale 5 bodov v podstate nejaká strata na to čelo tabulky. Nie je to v tejto chvíli určite podstatná, pred nami je veľa kôl. Keď by ste takú trošku prognozu alebo vašu nejakú predstavu, kde by ste chceli vidieť Spartak po závere tej súťaže niekedy na jar, v maji? Tak je to ťažká otázka toto, ale určite chceme ísť čo najďalej aj v pohári, to znamená Slovna v Kape. Je krásne vyhrať Slovna v Kape, ja som ho vyhral pred dvoma rokmi. A určite by sme boli najradšej, keby to boli tie najvyššie poschodia. Budeme robiť všetko preto, aby sme tam skončili na tých najvyšších poschodiach. Ty si vyhral aj double, ak sa nemýlim, takže určite aj to je pekné vyhrať. Je to krása, no, je krásne vyhrať aj ten Slovna v Cup a keď obidve veci sa vyhrajú, tak to je taký bonus. Emir, ako ty, nejaké také ciele tvoje osobné možno do tej sezóny? Tak asi by najlepšie bolo, keby sme byli prví na konci. Keď pozrieme aj tí ostatní súperi, sú oslabení, Trenčín a Slovan neviem, tak si myslím, že aj na titulu tento rok máme. Páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do nášho štúdia. Samozrejme, nielen vám, ale celému tímu a Spartaku želáme, nech sa nám spoločne darí. Našimi hostiami bol tréner Ivan Vrabec. Ďakujem pekne. Aha. A takisto aj hráč Emir Halilovič. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. No a vám, milí televízni diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali. Samozrejme, Spartak TV čakajú na vás ďalšie relácie. No a pri tej ďalšej z kabíny sa vidíme niekedy na budúce. Dovidenia.